Got so goddamn hungry, I could hide behind a straw. Oh boy, I've been all around this world. Now we're soon meeting Amelia, Eben, Adele, and Henrik again. When we were sailing to Tikopia, they took a plane here. It was good. Ja som bol jediný Róm v triede, tak si tú zlosť vybiel na mňa. A ten pramen nesmí být ničím infikován, byť by to bylo něco malého. To říká Ježíš Samařance u té studny. Že jo? Tryská do života, víš, to je artéská studna, že jo? Ta liturgie. Čili tam my musíme na ty věci dbát. A kde to je životodárný, tam dbát, kde to je mŕtve. V tomto momente pred vlastnými divákmi to je neskutočné. Sme v dobrej forme a potrebujeme v tom pokračovať. O titule sa vôbec nerozprávame. Najhoršie je dostať gól v poslednej minúte, ale mohli sme ho dostať aj skôr. VAR im predtým gól neuznal pre offside a verili sme, že by sme mohli odísť domov s bodom. Lenže potom sme inkasovali v nadstavenom čase z poslednej akcie a momentálne máme zvesené hlavy. Ako sme začali používať družicové dáta, hlavne používame obrazové dáta, respektíve dáta zo Sentinel 2B. To si potom pozdejšie môžeme vysvetliť, že aký je v tom rozdiel, ale sú to skôr obrazové dáta, tak to poviem. Váš projekt by sme mohli nazvať ako vesmírny prekladač map? Áno, tento názov vymysleli moji kolegovia. A musím uznať teda, že mali pravdu. V podstate jedná sa o to, že vy síce na jednej strane máte tú obrovskú... Nasadnete, rozbehnete sa a pozriete sa na svet novými očami. Zažite elektromobilitu už dnes. Vyrábame vozidlá nielen bezpečné, spoľahlivé a tiché, ale pomáhame tvoriť aj svet, v ktorom sa pohybujú. Rastie počet nabíjacích miest aj možností, ako jednoducho nabíjať u vás doma. Sme Škoda Auto a sme pripravení na každú vašu cestu. Viac u vášho predajcu. V Tete sme označili červenou cenovkou tisíce akciových produktov. Objavte a vyváže Silan len za 2,99 alebo krém proti vráskam Astrid s vitamínom C za 4,39. Teta, drogéria plná objavov. Asteroid Dracula.